Horskej NHL stále hrozí, že sa od sezóny 2004-2005 nevyhne avizovanému štrajku. Majitelia klubov chcú platy znižovať, s čím hráči nesúhlasia. Štrajk by mal trvať asi 18 mesiacov a asi všetci hráči po tejto sezóne by si mali začať hľadať angažmá v Európe. Majo Hossa, Majo Gáborík, Palino začali hrať spolu, čo bolo úžasné. Druhý Demitrov gól v tomto zápase zdvihol divákov zo sedadiel. Zaplnený štadión aplaudoval hokejovej genialite útočníka St. Louis Blues. Keď robíme srandy na tréningu, tak jasne teraz to vyskúšame, každý má svoje také, čo robí. V Amerike som to párkrát skúšal, nevyšlo to, teda tam brankára by to asi nešlo, ale hovorím, ako toto bol ako výborný zápas, sme sa všetci dobre cítili, takže akože prečo to nevyskúšal. Pavol Demitra bol najproduktívnejší za sezónu 2004-2005 v našej extralige. 4. bol Majo Gáborík a 7. bol Majo Hossa. Hovorím, dneska to bude veľmi zaujímavé a už vlastne nemá nikto čo strátiť. Jeden z nás postupí. Táto séria medzi Slovanom a Trenčínom sa natiahla až na 7. zápas. Ja, že Paolo mal vždycky nervy, že tam sa nedalo vyhrať. Ja neviem, v čom to bolo. Každý si môže možno domyslieť a neviem, či to je tak alebo nie. Slovan vyradil Duklu Trenčín, obrovská radosť.